Vážení cestujúci, volám sa Zuzana Golianová a pri príležitosti Mesiaca knihy vám v nasledujúcej chvíli prečítam úryvok zo svojej zbierky poviedok Ako z cukru. Táto kniha je tiež súčasťou projektu Knihobežník. Kláštorná. Ako Júlia bez Rómea vybrala som sa do kláštora. Cesta bola dlhá, prípravy tiež. Všetko sa mi zdalo príliš. Nalakované nechty na červeno, kniha s názvom Láska a jej kat, či najnovší Vogue s titulkom Sexy v plavkách na obálke. Aj som začala pochybovať, či to bol dobrý nápad, ale však ľudia trávia prázdniny všelijako. Ja v kláštore. Je to možno divná obdoba rekreačného strediska, ale prečo nie? Už od začiatku to bolo celé iné. Okrem toho, že som si to najpodstatnejšie balila na poslednú chvíľu, čo je moja špecialita, všetko ostatné malo perfektný timing. Ešte pred odchodom som si púšťala jeho CDčko. Tam si ho nebudem mať na čom, takže som si ho chcela napočúvať do zásoby. Prehlušená jeho pôsobivým baritónom som vyšla z domu. V električke sa na mňa všetci pozerali. Možno vedeli, že idem do kláštora. A možno to boli všetko revízori. Revízori, ktorým sa páčim. Ale mala som lístok. Potom, ako som vbehla do banky a do potravín po vodu, sa mi už nezdal môj timing až taký úžasný. Nevadí, všetko som stihla. Kam to bude? Opýtal sa ma šofér a mne sa zdalo, že pritom zježil fús, ako v tej detskej veršovačke. Chcelo sa mi povedať do kláštora. A možno som to aj povedala. Tie 4 hodiny mi pripadali ako celá večnosť. A ja v nej, v autobuse. Jediným spríjemnením boli SMS-ky. Mala som meniny a blahoželania na rôzne spôsoby nabiehali takmer každých 10 minút. Späť pôjdem vlakom. Budem to mať pestrejšie. Keď som vystúpila v neznámom meste, nik ma nečakal. A to ma prekvapilo. Predstavovala som si mladého, postávajúceho mnícha v bielom habite. Ale nič také. Jediná postávajúca som tam bola ja. Prišli až po pol hodine. 2 bratia v plátených kapsáčoch a tričkách, na bosých nohách žabky. S bratom Norbertom som sa nevidela celé roky. Vlastne som ani nevedela, že je brat Norbert. Vtedy mal iné meno. Celý bol iný. Kto vie, kedy majú meniny bratia? Šli sme autom asi 20 kilometrov, ani neviem ktorým smerom. Smerom k opáctvu. V tamojšom kláštore som mala stráviť nasledujúci týždeň. A tešila som sa na to. Moja izba bola krásna. Jednoduchá, biela, ale mala niečo do seba. V rohoch pod plafónom boli namalovaní 4 anjeli. Nad postelou nebol kríž, čo ma zarazilo. Počítala som s ochranou. Z okna som videla bránu do kláštora, kostolnú väžu a záhradu. Tam si budem čítať. Kúpeľňa je na chodbe. Na veľmi dlhej chodbe. Aj keď som tu sama, cesta do sprchy a späť bude zrejme tým najväčším vzruškom, aké ma tu čaká. Samozrejme, ak romantiku nepovažujem za vzrušenie. Tej tu bude dosť. Cítim to. Brat Norbert sa mi venoval od príchodu až do večera. Bratia práve malovali kaplnku vo východnom krídle. Všetky tie sochy, anjeli, obrazy svätých a svietníky boli na chodbách. A ja som sa cítila ako v divadle, v zákulisí. Zákulisie kláštora. Hneď som vedela, že som na správnom mieste. Keby bolo treba, vyleziem na rebrík a začnem malovať. Aj som sa ponúkla, ale nebrali to vážne. Brat Norbert mi ukázal aj kostol. Je krásny. Veľký, ale nie príliš. Zdobený, ale tiež nie príliš. Všetko akurát. To bolo na ňom to pekné. Santiniho stavba. Ďakujem za pozornosť a želám vám príjemnú cestu.